Tak a v tejto chvíli mi už dovolte, aby som privítal môjho ďalšieho hostia, jedným líder hnutia Sme rodina, pán Boris Kollár. Vitajte. Dobrý deň. Pekné predpoludne, pán Kollár. Ja som tak premýšľal, je to asi zrejme jedno z takých vašich prvých televíznych vystúpení v politických diskusných reláciách. Už som mal televíznych. No v rádiu niekde a takto. TSR, takže bolo tam to televízne štúdium, ale dá sa povedať, že áno, je to premiéra. A preto verím, že mi dovolíte otázku, prečo ste sa rozhodli vstúpiť do politiky? No tak je to veľmi jednoduché. Žijem tu na 25 rokov, podnikám a vnímam ten svet nielen cez tie podnikateľské oči, ale aj kvôli tomu, že vidím, čo mám každý deň na stole. Viete, strašne veľa ľudí mi píše. Denne sú to 50, 100 príbehov. To sú tisícky, 10 tisíce príbehov, ktoré ja ročne prečítam a vidím, čo proste ten slovenský národ trápi, ten obyčajný slovenský ľud. A snažil som sa pomáhať individuálne, ad hoc, ale je už to v takých rozmeroch, že proste keď niečo chcem urobiť, tak to môžem tým ľuďom pomôcť jedine komplexne. A to môžeme urobiť jedine v tej politike. Na vstupom do politiky, ale predsa len často sa prezentujete v plátkoch, že máte fungujúci biznis. To znamená, nebude teraz váš biznis trošku strádať, keď ste sa rozhodli vstúpiť do politickej kariéry? Premýšľam, že či to nie je taký krok trošku do neznáma aj pre vás, či to tak neberiete? Nie, nie. Ja som není v operatíve už asi 5 rokov. Uh-huh. To znamená 5-6 rokov. To znamená, že moje firmy majú svojich riaditeľov. Ja mám na starosti už naozaj veľmi, veľmi dlhodobé ciele, nejaké stratégie firiem, ale v skutočnosti celá tá operatíva už je na niekom úplne inom. Kľudne môžem byť pol roka teraz v zahraničí a tým. To už je nejakú dlhšiu dobu? Áno, to už je 5 rokov. Uh-huh. 5 rokov už naozaj nie som v operatíve a samozrejme viem, čo sa deje v mojej firme, ale nie som v operatíve a tým pádom som mohol aj cestovať, mohol som si robiť nejaký biznis v Amerike, mohol som niečo rozbiť v Tajsku, ale samozrejme mám dosť voľného času na to, aby som sa mohol venovať tejto veci. Nie, tie firmy nebudú určite poškodené. No my sa budeme venovať samozrejme vášmu programu, ale predsa len keď vravíte, že už 5 rokov nie ste v operatíve, tak v roku 2012, keď bola povolená Radičovej vláda, pravicový volič obecne, súčasný opozičný volič bol veľmi apatický a bolo to vidieť na výsledkoch volieb, že naozaj nešiel voliť. Nebolo možno práve vtedy ten čas, vy ako nová tvár, že by ste už vstúpili do politiky v tom roku 2012? Lebo vtedy to bolo veľmi dobré prostredie na to vytvorené. Áno, ale nemal som vtedy ešte také ambície a hlavne ani som si nemyslel nikdy, že do tej politiky budem chcieť vstúpiť. Cez to všetko to máte pravdu, že apatia tam nastala veľká a skepsa, lebo zoberte si, že ja som pravicový volič. Celý život som bol pravicový volič. A teraz, a ja som dal pravici ten hlas a teraz za 1,5 roka proste si povolia tú vládu. A oni chcú odo mňa, dali sa dokopy viaceré pravicové strany, a oni chcú hneď na to, ako ju povalia, aby sme im znova dali mandát na to, aby sa znova zlepili a robili ďalej to, čo robia ďalej. A to, čo vlastne robili predtým. To znamená, že to každý proste normálne zmýšľajúci človek im chcel minimálne dať najavo, že takto sa to nedá. Proste nemôžete proste zahodiť ten hlas a takýmto spôsobom proste... A teraz to hovoril pán Matovič. Hodiť do koša, že... a potom vyžiadať si znovu mandát na to, aby som robil ďalej to isté. Proste raz, keď vás niekto opluje, tak nebudeme tváriť sa, že prší. A to som sa pýtal práve prísloho pána Matoviča, či teda volič bude dôverovať prípadne zase takejto vláde, ktorá zdá sa, že bude, ak vznikne taká vláda opäť alternatívu, ako to bolo v roku 2010, teda vy taký názor nemáte, že tá opozícia by sa dokázala spojiť po voľbách? No ja si myslím, že už teraz by sa mohla, lebo vtedy to bolo veľmi krátke doby. A teraz, keď vidíme, čo nastalo za tie 4 roky podnikateľské prostredie, vôbec situácia v národe a vôbec v spoločnosti je tak neudržateľná, že takto vidíte protesty učiteľov, protesty sestier, jednak tá sociálna situácia je skutočne neudržateľná a ľudia už si povedia, že dobre, tak už by bola potrebná nejaká zmena a som presvedčený, že v týchto voľbách sa to prejaví a že ľudia naozaj vystavia účet. Tak buďme, pán Kollár, úplne konkrétny. Akého voliča chcete osloviť? Sú strany, ktoré oslovujú sociálne slabšie skupiny, prípadne dôchodcov, niekto podnikateľskú strednú vrstvu. Na akého voliča ste vy zameraní? Ja poviem vlastne prečo a s čím my vchádzame do tej politiky a čo chceme vlastne urobiť a čo chceme zmeniť. A samozrejme sme hnutie a chceme strhnúť čím najviac ľudí za sebou, aby nás podporili a mohli sme tú zmenu urobiť. Je to zmena tohto systému. Absolútne potrebujeme zmeniť tento systém a pomenujem ten systém, ako funguje. Do politiky vstupuje väčšinou politik, prepáčte, budem sprostý, s holým zadkom. A samozrejme, aby sa mohol uplatniť, potrebuje zafinancovať kampaň, potrebuje zafinancovať možno novú politickú stranu, no tak si nájde sponzora. Dnes dokonca už sponzor si nájde toho politika, áno? A čo nasleduje? No, uspeje, dostane sa tam a celú svoju politickú činnosť a svoju kariéru politika potom príjmať také rozhodnutia, ktoré sú hlavne v prospech tých sponzorov a nie v prospech ľudí, ktorí ich volili. No a ja si myslím, že ľudia už by uvítali, aby do politiky vstupovali ľudia, ktorí nie sú na nikom závislí.
Aj preto si my celú tú našu politickú kampaň a vôbec činnosť politickej strany financujeme sami. Môže byť aj konkrétny, že áno, ktoré nejaké politické strany sú v područí nejakých ešte, podnikateľov, prípadne úverov? Ešte to dopoviem, lebo ja si myslím, že ľudia už si zaslúžia, aby naozaj v politike boli takí politici, ktorí budú samozrejme konať v prospech ľudí, ktorí ich volili, nie v prospech sponzorov, ktorí ich platili. A teraz vaša otázka. Ja som sa pýtal teda, že či môžete aj menovať konkrétne strany, ktoré podľa vás sú v područí všetkých úverov, prípadne bank alebo iných finančných skupín. Lebo ak budete chcieť byť vo vláde, to sa okolo opýtam, či máte tú ambíciu, tak zrejme sa s niektorými z nich budete musieť spájať. No, ja na to hneď odpoviem. Skutočne, pozrite sa, takíto politici sú naprieč celým spektrom. Nepovedzme si, že to je len Smer, alebo naozaj, to je naprieč celým spektrom. Týchto politikov kľudne nájdete aj v klasických pravicových stranách. Skutočne, je to tak. A však tie kauzy poznáme. To je proste, za tých 20 rokov už sme počuli o každej jednej strane, s kým to peče. Tak vy ste sám otvorili otázku financovania siete napríklad. Napríklad. To znamená, je pre vás pán Procházka dôveryhodný politik? No pre mňa nie je dôveryhodný politik. Lebo zoberte si, že keď nevie vydeklarovať transparentne financovanie svojej strany, tak potom len chcem povedať, že to je síce nový politik, nová politická strana, ale funguje presne podľa tohto starého systému, ktorý jasne hovorí, proste si zaplatím politika a potom, samozrejme však, ako tie 3 milióny nedostal zadarmo, ako mne to nemôže hovoriť a verím tomu, že ani televíznym divákom proste toto nenahovorí a voličom, že skutočne len tak som došiel a na nejaký možný politický výsledok vám niekto dá 3 milióny eur, to je nezmysel preto, lebo skutočne, keby sa niečo, nedaj Bože, niečo s pánom Procházkom stalo, ja neviem, ochorobí alebo odcestoval, aby na veľmi dlho preč, nechcel som povedať tú najhoršiu variantu, no tak tá strana Smer by sa možno ani, pardon, strana sieť by sa možno ani nedostala do parlamentu. S takýmto rizikom žiadny riskár v banke, žiadny, môžete urobiť anketu medzi, naprieč všetkými bankami, žiadny riskár by takúto zmluvu nepodpísal. Čiže pre vás to financovanie siete stále nie je jasné? Ani pán Procházka sa s vami nekontaktoval, nedal vám odpoveď? Ja nepotrebujem. Ja toto nebol môj útok voči Procházkovi, prosím. Takže to netreba tak vnímať, že ja som útočil na pána Procházku. Vôbec nie, ako mňa strana sieť vôbec nezaujíma, ani som nechcel útočiť na pána Procházku. Len chcem povedať, na tomto príklade som chcel ukázať, že nech ľudia proste rozlišujú aj túto vec, že neznamená, že je to nová politická strana, že je to niečo nové. Môže to byť kľudne starý systém, ktorý tu máme, len s novým fejsom. Len to som chcel povedať, že proste pokiaľ to bude toto a že tento systém bude takto fungovať, že ten politik už dopredu je niekde niekomu zaviazaný, no tak potom bude konať samozrejme v prospech toho, kto ho zaviazal. Len hovoríte, že je to naprieč celým politickým spektrom. Áno, je tam aj pravica, aj ľavica. Prípadne po voľbách, ako si budete hľadať prípadného koaličného partnera, keď vravíte, že títo politici sú nedôveryhodní. S kým si viete predstaviť spoluprácu? Ja vám to vysvetlím veľmi jednoducho. Samozrejme. Prečo ja som vlastne vstúpil do tej politiky? Aby som niečo priniesol a niečo uľavil ľuďom. Ja to nepotrebujem. Nepotrebujem to robiť pre peniaze. Ja už som uspel v tom podnikaní, skutočne som si zarobil taký balík peniazy, že naozaj už by som do konca života aj moje deti nemusia nič robiť. Skutočne. To znamená, že ja nevstúpim do politiky preto, aby som ešte rýchlo niekde nejaké korítko videl a sa niekde nahrabal. Vôbec nie. Ale musím povedať, že tým, že podnikám 25 rokov a som pravicovo zmýšľajúci človek, tak samozrejme, že podporím vznik pravicovej vlády. Ale teraz vám odpoviem, ja nepôjdem do koalície s pravicovými stranami. Z tohto dôvodu, presne z tohto dôvodu, lebo vidím tam aj tiež takých politikov, ktorí sú na tomto systéme vychovaní alebo sú súčasťou tohto systému. Ale to je pomerne ale zásadné. Ja sa pristavím, lebo to je pomerne zásadné vyjadrenie, že s pravicovými stranami by ste nešli do vlády, to znamená zo Smerom? Ani s ľavicou, pozor, ani zo Smerom. Ale s niekým to budete musieť urobiť, aby budete chcieť vládnuť. Vysvetlím, samozrejme. Pokiaľ sa dostaneme do parlamentu, ja som presvedčený, že sa tam dostaneme. Samozrejme, v prvom rade chcem hájiť tie tézy, ktoré som slúbil ľuďom, tých 9 téz, ktoré som slúbil ľuďom, že im splním a im prinesiem, tak to chcem obhájiť. A samozrejme, ako to chcem urobiť, keď by som mal dám jenom 5-6%, ja pôjdem do toho parlamentu, ja nepotrebujem nejakú kostičku, že niekto mi, no poď s nami tu nejakého zlepenca, tam ti dáme dve ministerstva a tam sa uspokojíš. Ja vôbec nepotrebujem ministerstva. Ja to nerobím kvôli tomu, aby som mal nejakú kozu, alebo aby som si mohol niekde možno nejako pomôcť. Vôbec nie. Nepotrebujem vôbec exekutívu. Nech podporím pravicovú vládu. Áno, podporím ju. S mojimi poslancami podporíme pravicovú vládu, ale urobíme s nimi zmluvu. Urobíme s nimi zmluvu, že ich 4 roky budeme podporovať v parlamente za výmenu za to, že oni budú musieť podporiť tieto naše tézy. A tým pádom ja svojim voličom dokážem, že som ich neoklamal, že som do politiky nestúpil, pretože sa trasem na nejaké ministerstvo, lebo ja sa nepotrebujem triasť na nejakú korunku z toho ministerstva, ktorá by mi mohla niekde vypadnúť z nejakého tendriku.
vôbec nepotrebujem ja tú exekutívu. Čiže nepotrebujem vládnutie. Ja ich podporím, ale na výmenu za toto, aby som mohol tým mojim voličom splniť to, čo som im slúbil. A poviem aj že, ale zároveň áno, poviem ja, len takú podotázku, to znamená, že aby sme to aj upresnili pre diváka, to znamená, do koalície by ste nešli, ale podporovať by ste pravicové strany podporovali, ale stále sú to tí istí politici, ktorým nedôverujete. Preto nejdem s nimi do vlády. Uh-huh. Preto nejdem s nimi do vlády, budem ich podporovať, ale poviem aj B. Teraz toto B. Áno. V prípade, že by sa vytvorila nejaká kauza novej pravicovej vláde, tak ja budem prvý, ktorý budem iniciovať a zvolám schôdzu v parlamente na odvolanie konkrétneho nominanta, buď na ministerstve, alebo človeka, ktorý v nejakej kauze lieta. Ja budem prvý. A niekto si môže povedať, no čo ty chceš tam odvolávať, budeš mať len 5-6%. Áno, ale ja vám garantujem, že v prípade takejto konštelácie Smer bude v opozícii. Ja vám garantujem, že sa okamžite opozícia pridá, preto lebo to si nenechá utiec, aby mohla potrestať nejakého nominanta pravice, ktorý lieta v nejakej kauze. To znamená, že je to silný nástroj, kontrolný silný nástroj aj na tú pravicu, aby naozaj sa správala slušne a vládla slušne. Pán Kolár, a Smer je pre vás relevantný partner, alebo viete už teraz vopred vylúčiť, lebo niektoré strany, ako napríklad pán Matovič pred chvíľou, prípadne pán Sulík, on tu ešte bude dnes hosťom, hovorí o tom, že so Smerom, že v žiadnom prípade si nevedia predstaviť nejakú spoluprácu. Ako je to s vami, so Smerodina? Ja si tiež neviem predstaviť spoluprácu so Smerom. Ja si neviem predstaviť ani s tou pravice, lebo aj tam vidím ľudí, ktorí sú predstaviteľe tohto starého systému. Ale ešte raz hovorím, som pravicovo zmýšľajúci človek, rád podporím pravicovú vládu s mojimi poslancami, rád ju podporím, ale ešte raz, v prvom rade mne sa jedná o tie body a o tie tézy, s ktorými vstupujeme do toho volebného boja, ktoré som slúbil mojim voličom a tie chcem splniť. A tie, keď naplním, tak tí ľudia budú vidieť, že tá politika sa dá robiť aj inakšie. Že sa dá robiť slušne a že sa dá robiť tak, že proste v prvom rade nejde tomu politikovi o ten zisk alebo aby sa tam niekde zahojil. Skutočne, veď si zoberte tých politikov. Vstupovali s holými zadkami do tej politiky a dneska 40-tisícové hodiny na rukách, vily, auta, ako prepáčte, oni sú už tak v tom zamotaní, že im sa z toho ani nechce vystúpiť. Rozumiete ma? Ale ja to nepotrebujem. Ja tie hodiny už dávno mám kúpené predtým, než vstupujem do tej politiky. Ale uvidíme, ako samozrejme dopadnú voľby o 2 týždne. Predsa len voliči rozdajú karty, ako sa zvykne vravievať. To znamená, akékoľvek rokovania so Smerom po voľbách úplne vylučujete, v prípade, že by sa aj Robert Fico, ak sa dostane do Národnej rady, chcel s vami stretnúť a možno rokovať aj o vašich programových tézach. Ja vám nechcete s ním rokovať? Ja budem rokovať s každým. Samozrejme, nemôžete odmietnúť na rokovanie nikoho, lebo je to neslušné, áno? Lebo keď ste v politike, keby ma oslovil aj premiér Fico, samozrejme, že rokovať budem s každým. Ale ešte raz som povedal, ja nepôjdem s lavicou do vlády. Určite nie. Preto, lebo ja som si nevymyslel môj vstup do politiky na to, aby som tam bol 4 roky. Keby som takýto krok urobil, o 4 roky sa nedostanem do parlamentu, lebo by som všetkých sklamal. To ja neurobím. Proste ja tam idem preto, lebo tam chcem byť najbližších 10-15 rokov. Či sa to nejakým terajším politikom páči, alebo nie, vážený, som tu. Bohužiaľ. Samozrejme, o tom rozhodnú voliči v prvom rade, ano. Či sa tam udržíte 10-15 rokov, alebo či sa dostanete do parlamentu. Ale chcem tú politiku robiť tak, aby tí ľudia videli, že proste ich neklamem, že som tam nešiel vstúpiť, že som nestúpil do politiky kvôli tomu, aby som si niečo ukradol a nejak polepšil svojej rodine, že som si potreboval kúpiť nové hodiny. Ale že budem plniť tie veci, ktoré som slúbil. Dobre, dostaneme sa aj k tým veciam, ktoré slúbujete, ale ešte jedna podotázka, aby sme uzavreli aj to financovanie kampani. Vy si teda svoju kampaň financujete úplne sám. Áno, úplne sám, nemám. Môžeme aj zverejniť teda, koľko ste do toho investovali? Naša kampaň bude. Lebo máte veľa billboardov, som všade videl videá na internete, dokonca zastieračom som si včera našiel nejaký letáčik. Takže vidím, že dobre to robíme. No. okolo 300 tisíc eur bude stať naša kampaň. Mm-hmm. Nie viacej. Ja som proste sa rozhodol nedávať do toho obrovské milióny, lebo je to jednak zbytočné. A keď ste schopní presvedčiť voliča a zaujať, tak ho zaujmete aj slabšou kampaňou. Nepotrebujete toto dať 3 milióny. Mm-hmm. Dobre, pán Kolár, ako vidíte nastavenie možno podnikateľského prostredia? Pýtam sa špeciálne na to, lebo však ste podnikateľom. Ja myslím, že ako podnikateľovi sa vám darí. To znamená, zrejme to zriadenie nie je až také zlé na tom Slovensku. No, viete, podnikám a viem, ako sa darilo predtým, ako sa darí teraz. Stretávam sa samozrejme s podnikateľmi, tento sektor ovládam a musím vám povedať, že tak decimovaný, ako je teraz za posledné 4 roky, ešte nebol. Skutočne darí sa len tomu, kto spolupracuje s vládou, na štátnych projektov, na vládnych, kto tendruje, tomu sa darí. Ale normálny podnikateľ má obrovské problémy za 4 roky, čo sa vlastne udialo v podnikateľskom prostredí. Zvýšili sa nám dane,
Skomplikoval sa nám odvodový systém, skomplikovali sa nám teda zákonník práce, máme skomplikovaný, všetko sa uťahuje a komplikuje. Ďalej vznikla obrovská administratívna záťaž. Ako prepáčte, keď niekto chce podnikať a miesto toho, aby vykonával to podnikanie, tak sa musí venovať 40-50% času hlúpým nejakým administratívnym záťažem, tak pre mňa je to nepriateľné. Proste absolútna záťaž. My musíme tým podnikateľom nejako uľaviť. Skúsme byť konkrétni teraz, za akými návrhmi prichádzate po voľbách, ak by ste mali tú šancu. Prichádzame s daňovou spravodlivosťou. Keď chceme naštartovať spotrebu a keď chceme naštartovať naozaj, aby tí podnikatelia, tí normálni, drobní podnikatelia, strední, aby sa mohli pohnúť, aby sa proste sa im trochu uvoľnili ruky, tak im musíme znížiť tie dane. Tak prichádzame s tou daňovou systémom daňovej spravodlivosti. Chceme znížiť dane na 16% pre malých, stredných podnikateľov. A samozrejme, ten výpadok, môže niekto povedať, že to môže rozvrátiť financie, ale nemáme to prepočítané. S našimi ekonomickými expertami sme to prepočítali. Ono tam vychádza, že keď znížime z tých 22 na 16, tak výpadok by mohol byť na úrovni okolo 400-450 miliónov eur. Ale my ho zase doženieme veľmi rýchlo na daniach pre oligopoly, čo sú banky, telekomunikačné spoločnosti, operátori. Znamená zvýšiť nejakú takzvanú škaredú daň. To znamená, ale nemyslíte si, že by sa to práve, že lebo väčšinou to takto tieto spoločnosti robia, že to potom odzrkadlia v rôznych skrytých poplatkoch pre samotných ľudí, bežných občanov. To znamená, že nakoniec to aj tak zaplatíme len my, bežní občania. To nie, to som presvedčený, že sa to dá ošetriť tak, aby toto nenastalo. Ono, tí podnikatelia, vlastne tie oligopoly fungujú na základe licencie. To znamená, že sú štátom zvýhodnení, že ten trh je obmedzený. Viete, to ja to vysvetlím ľuďom, aby to ľahko pochopili. Predstavte si, ja mám lyžiarske stredisko, áno? A je tu nejak jasná, v Tatri je tu nejak 120 lyžiarských stredisk, no a dneska tí zákazníci idú ku každému. Ale teraz štát by mi vydal licenciu a povedal, no tak môžu byť len dve strediska na Slovensku, len jasná a Donovali. No čo by nastalo? No všetci by došli k nám, lebo ja by som mal tú licenciu na prevádzkovanie toho lyžiarskeho strediska, všetci boli u mňa. Ja by som spravil taký kopec zisku. No samozrejme, keď mi štát umožní takúto výhodu oproti ostatným, no tak je spravodlivé, aby som z toho nedával nejaký 16% alebo 22%, ale aby som normálne sa k tomu postavil a z toho obrovského zisku dal tých 33%. Ano? Takže to je spravodlivé. To znamená, že ja beriem to, že keď je niekto licencovaný od štátu a je zvýhodnený tou licenciou, lebo ten trh má podstatne, má ho celý, ale podstatne menej ľudí sa na tom môže zúčastniť, alebo menej firiem, no tak by mal tú daň platiť vyššiu. To je tá daňová spravodlivosť. A potom tu máme monopoly, ktoré proste sú absolútne proste, to není podnikanie, to je prevádzkovanie. Preto, lebo tomu je jasné, že ho nemá kto skonkurovať a on si ten jasný zisk praví. Tam by som dal ešte vyššiu daň. Dobre, poďme sa venovať trošku možno aj tým stredným, nie len tým monopolom a veľkým podnikom, ale stredným podnikateľom. A ja to prepojím aj s dlhodobou nezamestnanosťou, najmä teda v hladových dolinách, v regiónoch, kde naozaj tam nie je ani problém, že by tu ľudia nemohli pracovať, ale nechcú pracovať. Povedzme si, hovoríme, aj rómska problematika je v tom zahrnutá, to znamená, tí ľudia naozaj nechcú, nemajú kvalifikáciu, zamestnávateľ o takéhoto človeka ani nemá záujem. Ako tých ľudí zapojiť do systému, podľa vás? No pozrite, je mi jasné, na Slovensku máme nezamestnanosť dnes uvádzanú niečo ľahko na 10%. Aj tento údaj si myslím, že je veľmi skreslený, nakoľko sme vyradili veľa ľudí z evidencie. 300 tisíc ľudí sme vyštvali zo Slovenska do zahraničia. Prepáčem to, dnes musia sa pomaly rozpadať rodiny, lebo matky musia odchádzať do zahraničia, do Nemecka, do Švajčiarska, do Rakúska. Prepitujem, utierať zadky nemeckým dôchodcom a potom 2 týždne alebo mesiac nevidia svoju vlastnú rodinu. A toto dosiahol tento štát, že proste tí ľudia museli odísť. Ale dobre, máme nejaký 10%. Je zaujímavé, že nám nezamestnanosť klesla, ale zamestnanosť nám nestúpla. Proste tá disproporcia niekde tam je, ale okej. Okay. Dobre. Tak je tu na okolo 300 tisíc. Ak dovolíte, len taká poznámka k tomu zhodokonosti. Minister Richter hovoril pred touto reláciou tesne na živej tlačovej besede, že táto vláda vytvorila 130 tisíc pracovných miest. Teda podľa vás to nie je pravda? No, ja môžem povedať, že vytvorí 1 milión pracovných miest. Ale že to sú reálne čísla, ktoré za 4 roky sa podarilo. Údajne, keď to poviem, to ešte neznamená, že to môže byť pravda. Viete, ono tým politikom netreba úplne veriť. A hlavne nie pred voľbami. No, takže teraz chcem povedať aj B, že máme tu na okolo 300 tisíc nezamestnaných. Áno, a z toho musím povedať, že z toho je veľmi veľká časť dlhodobo nezamestnaných. Zhruba 200 je z toho. Áno, a teraz si zoberte, že nejakých 80 tisíc ľudí, cirka, nikdy v živote nepracovalo. Z tých 300, nikdy. A potom ďalší asi 70 tisíc, lebo sú tu rôzne kategórie, nebolo zamestnaných dlhšie ako 8 rokov. No a povedzme si pravdu, títo ľudia úplne stratili pracovný návyk. To proste nemá ani chuť sa už nikdy viacej zamestnať. No. Ako ich teda do tej práce dostať? Hneď to poviem. Samozrejme, že ja vítam, že proste vláda priniesla obrovskú
investíciu napríklad v podobe teraz Jaguáru, ale povedzme si pravdu, do toho Jaguára, k tým high-tech linkám asi ťažko bude možné zamestnať niekoho z tých dlhodobo nezamestnaných, ktorí, dajme tomu, majú len základné vzdelanie, takže to asi nepôjde, takže my musíme hľadať nejakú inú prácu, adekvátnu ich vzdelaniu alebo ich sociálnemu postaveniu. No a tunak vidím zase možnosť zamestnať tých ľudí v cestovnom ruchu, ale hlavne v poľnohospodárstve. A vysvetlím, prečo v poľnohospodárstve. Jednak sme potravinovo nesebestační, proste máme rozdiel v salde, v vývozu a dovozu potravy máme asi 1 miliardu, čiže keby sme podporili poľnohospodárstvo, jednak sa ušetríme aj na tejto negatívnej bilancii, ale zároveň chcem povedať, že predtým sme mali zamestnaných v poľnohospodárstve okolo 250-300 tisíc ľudí. Dnes máme okolo 50. Takže si zoberte, že naozaj skutočne je tam veľká disproporcia a tam vidím, že by sme boli naozaj veľmi, za veľmi jednoduchých podmienok a spôsobov dostať tam ľudí. Lebo to sú tí ľudia, ktorí naozaj majú nižšie vzdelanie, sú z tých hladových dolín, ale tam všade sú polia, všade sa... To znamená, aby ste vytvorili nejaké stimuly pre aj drobných živnostníkov, aby vytvárali nové pracovné miesta? Jednak, si to predstavíte konkrétne? Nie to vysvetlím, ale vráňte sa k tomu poľnohospodárstvu. Poďte sa, toto je presne ten systém, o ktorom hovorím, ktorý treba zmeniť. Proste tí politici nastavujú ten systém hlavne v prospech nejakých sponzorov, kamošov, oligarchov, ja neviem koho. Aj tento systém dotácií v poľnohospodárstve je takto nastavený pre nejakých kamošov. A vysvetlím prečo. Aby to aj televízni diváci tomu rozumeli. Zoberte si, že dnes dotácia na poľnohospodárstve je viazaná na hektár, na plochu. To znamená, že na plochu a na kosenie. Áno, to znamená, že pokosíš, dostaneš dotáciu. To znamená, že čo sa vlastne udialo? Tak poľnohospodárovi stačí len pokosiť a nemusí sa trápiť so zamestnanosťou, s produkciou, proste tam vysejí niečo, čo je nie je moc háklivé, repka, olejka, dajme tomu, a potom si zavolá zase nejakú firmu, ktorá mu to pokosí, odniesie sa to doslovna v to a tým to celé skončilo. No a problém je v tom, že potom vlastne takíto ľudia nie sú nútení vymýšľať, produkovať na tých hektárov alebo spustiť živočíšnu výrobu. A preto toto treba prenastaviť. A treba to prenastaviť tak, aby tie dotácie neboli ku koseniu, k ploche, ale aby to bolo nastavené k produkcii a k zamestnanosti. Tak aby to ľudia normálne rozumeli, predstavte si jeden hektár a tam proste potrebujete nejakú plodinu, ktorú, dajme tomu, náš štát potrebuje, tak tu mu tam povieme, tak tu, keď budeš pestovať, toto dostaneš tú dotáciu. Ale musíš tam, na to, aby si to vedel vypestovať, starať sa o to, tak musíš zamestnať ľudí. A odkiaľ ich zoberieš? No tak môžeš ich zobrať z tých hladových dolín alebo z tých častí mesta. Vy ako podnikateľ by ste takýchto ľudí zamestnali vo svojom biznise? Nechcem byť sprostý, ale keď potrebujem zamestnať niekoho, kto bude kýdať od kráv, alebo im dávať seno, alebo bude sa starať, ja neviem, o ovce, tak ako zrazu tam nepotrebujete jadrových fyzikov. Takže tam by mohli byť umiestnení títo ľudia, ktorí proste jednak nemajú to vysoké vzdelanie, alebo ktorí proste sú z tých hladových dolín, ale všade tam sú tie polia. A pokiaľ vy prenastanovíte tieto dotačné stimuly tak, aby tí ľudia boli, tí poľnohospodári boli nútení zamestnávať a produkovať, no tak samozrejme, že si tí ľudí budú musieť nájsť. Dobre, a tam sa to vráti späť. Takže pán Kolár, riešenie vidíte v poľnohospodárstve, aby som sa dostal. Ale aj v cestovnom ruchu. Aj v cestovnom ruchu. Podpora. Viete, ja si myslím, že je správne. Aby som sa ešte k migračnej kríze dostal, to je vaša obľúbená téma podľa Selvidea. Keď chcete, tak ešte dopovedzte. Ešte rýchlo to dopoviem. Samozrejme, tie stimuly sú veľmi fajn, ale zatiaľ tie stimuly vláda dáva len veľkým investorom. A ja sa pýtam, zamestnaný človek v Jaguári je, aký je rozdiel medzi zamestnancom v Jaguári alebo zamestnancom u Jana Repu v penzióne v Pohorelej? Rovnaký zamestnanec? A rovnako štát môže byť rád, keď sa zamestná ten človek tu aj tam, lebo ho nemá na krku. Áno? Ja v tom rozdiel nevidím. A preto si myslím, že a budeme presadzovať, aby tieto určité stimuly išli nielen týmto veľkým zahraničným investorom, ale aby sa dostali aj do toho normálneho sektora, aby sme podporili aj tých drobných podnikateľov. Tam to musí ísť tiež. Posuňme sa tak téme, ktorá, ako som už spomenul, myslím, že jedna z takých vašich obľúbenejších tém, teda internet je zaplavený vašimi selfie-dami, migračná kríza. A máte dosť podobný slovník ako premiér Robert Fico. Pomerne tvrdý slovník. Ste povedali, že so Smerom si neviete predstaviť spoluprácu, respektíve uvidíte po tých voľbách a po možných rokovaniach, ale predsa len, čo by ste zmenili na postoji vlády? Zmenili by ste niečo k tejto migračnej kríze? Pozrite, ja som už od mája upozorňoval na to, že bude problém. Že to je veľký problém, že to nie je imigrácia
typu idem si zachrániť svoj život. To je ekonomická imigrácia, ktorá nás môže rozvrátiť. Jednak naša ekonomika je veľmi krehká. Vôbec nedosahuje výsledok, dajme tomu, priemeru Európskej nejakej únie. Proste sme na úrovni 60%, dajme tomu, Nemecka alebo Rakúska. V skutočnosti my máme tu strašne veľa chudobných ľudí. Tu žije 600 tisíc ľudí na hranici chudoby. A ja si neviem predstaviť, že ešte viacej by sme mali otrhnúť z toho štátneho rozpočtu a živiť teraz tu nejakých ekonomických imigrantov, lebo povedzme si pravdu a povedzme si to rovno. Človek, ktorý si naozaj chce zachrániť život, tak už keď sa dostane do Turecka, tak si ho zachránil. Ale keď taký tam žije 3 roky a potom sa rozhodne, že ide putovať, áno? Ide putovať do Nemecka, no tak už sa z neho stal ekonomický imigrant. Preto, lebo on si ten život zachránil už v tom Turecku. Potom si ho zachránil, keď sa dostal do Grécka. Potom si ho zachránil, keď bol v Macedónsku. A prečo nechcel ostať v Maďarsku? Ale to hovorí aj premiér Fico, to znamená postoj vlády. Súhlasíte s ním v tejto otázke? V tejto oblasti áno. Súhlasím aj s tým, že treba odmietnúť tie kvóty. Absolútne. Nakoniec už to odmietla aj celá V4, ale v skutočnosti si povedzme, že nie so všetkým samozrejme súhlasím, lebo keď sa tvárime, že je všetko v poriadku a že bezpečnosť je zabezpečená, že Rada obrany štátu povedala, že všetko máme pod kontrolou, tak si myslím, že nemáme všetko pod kontrolou. Pozrite sa na východnú hranicu. Tam migranti lietajú sem helikoptérami, čmeliakmi, zistíme to, až keď niečo padne. No tak ja si myslím, že naozaj tie bezpečnostné zložky sú u nás absolútne decimované, podhodnotené. Financie do obrany idú len na úrovni niečo vyššie 1%. Záväzok sú 2%. To znamená, že ja si myslím, že tá bezpečnosť nie je úplne poriešená a zoberte takého hovnomana, sme to nevedeli chytiť niekoľko mesiacov a chytili sme až keď sa opil. Takže otázka tej bezpečnosti som veľmi skeptický. Poďme záverom samitu, pán Kolár, ešte máme zo pár minút. Ano. Predsa len Západ chce skôr komunikovať s Grékmi a Turkami, aby udržali migrantov u seba. Krajiny V4 majú trošku tvrdší postoj, najmä teda Viktor Orbán a Robert Fico, to znamená lepšia ochrana hraníc a podobne. To znamená, chránime našu hranicu dostatočne, prípadne čo by ste, keby ste boli tu mali šancu niečo zmeniť, čo by ste zmenili, aby to bolo iné po voľbách? No ja som veľmi rád, že V4 sa takto zomkla a že začala takto rozmýšľať. Preto, lebo pochopili sme alebo vidíme, čo robí Brusel. Túto situáciu absolútne Angela Merkelová nezvládla a som presvedčený, že je to zlomý krk. Ona tam už dlho nebude. Toto je zlomý krk. Už sa odvrátili aj Francúzi, už Rakúšania povedali, že to proste už ostala osihotená. Ale povedzme si pravdu. Ešte stále majú také nejaké fantasmagorie, že proste to treba chrániť ten Schengen na úrovni Grécka. Ale povedzme si pravdu. Gréci odmietajú podporu právomoci Frontexu. Čiže chránenia tej hranice. A ja to už zase vidím, jak to dopadne. Proste oni to neuchránia a zase nám tu budú prúdiť milióny utečencov. To znamená, že je veľmi správne, že V4 sa dohodla, že máme plán B a že to ochráni na úrovni Bulharska, Macedónska, tam to uzavre. Nech mi nikto nehovorí, že Ježiši Kriste, to je rozpad Schengenu. Není to rozpad Schengenu. Proste keď sú Gréci na nič hodníci, no tak nebudú v šengenskom priestore. Tak sa to uzavre tu a koniec. Pozrite sa, aké trable nám spôsobili s financiami. Dodneska na nich všetci doplácame. Teraz nám urobili problém s týmito imigrantami, že nevedia ustrážiť naše hranice, ale zároveň aj B nechcú dať právomoci tomu Frontexu, tak potom nech idú do keľu. Dobre, kľúčový bude summit 5. marca, kedy aj Turecko teda sa zúčastní na tomto summite, kde sa bude špeciálne hovoriť o migračnej kríze a otázke, teda či skôr dotovať Grékov a Turkov, prípadne skôr uzavrieť, ako my hovoríme, tú macedónskú hranicu. Chcem sa opýtať teda v tomto prípade po tých voľbách, teda keby ste sa dostali k tej moci, to znamená, a zopakujem to, čo som povedal pred chvíľou. To znamená, ešte by ste sprísnili ochranu, chce to viac policajtov, chce to viac vojakov. No. Prípadne, či by ste možno aj uvažovali, keby tá západná Európa stále si držala ten svoj názor, to znamená, že skôr rokovať s Grékmi a Turkami, že či by bola na stole otázka aj odchodu z Európskej únie. Nie, ja by som bol tvrdý, aby som to chránil tú hranicu, som za to, aby sa to useklo. Keď proste sú lajdáci a lempli títo Gréci, čo už sme pochopili už pri tej finančnej kríze, čo nám vyvolali, ja by som to uzavrel pri Bulharsku a Macedónsku. Čo sa týka polície, by som určite neposilňoval, my už tu máme pomaly policajný štát, ale určite by som posilnil armádu, lebo skutočne tá armáda je decimovaná, je to podhodnotená, ľudsky podhodnotená, my máme len samých úradníkov, keby sme reálnu silu potrebovali, tak skutočne nemáme koho poslať. Čiže ja by som posilnil určite armádu aj finančne, ale aj samozrejme personálne. A je hre teda podľa vás otázka odchodu z Európskej únie v prípade, že Európska únia si bude držať Brusel stále ten svoj názor, ktorý je zatiaľ teda skalopevný? Nie, ja si myslím, že odchod z Európskej únie by bola veľká hlúposť. To neprijímali nejaký diktát, ktorý
ktorému sa veľakrát, keď niečo hlúpe od nás chcú, tak sa tomu treba postaviť. Mm-hmm. Možno ešte jedna otázka od piatku. Platia v Rakúsku prísnejšie podmienky, čo sa týka príjmania migrantov 80 denne maximálne. Neviem, či ste si to analyzovali u vás v hnutí Sme rodina. Hrozí podľa vás Slovensku niečo, že sa vytvorí nejaká cesta cez Slovensko a zo pár z nich sa do Nemecka bude aj cez naše územie presúvať? Ja som pevne presvedčený, že tí Maďari to tam dobre chránia. Mm-hmm. A teraz, keď sa urobí ten plán B, tak by sa malo tomu zamedziť. Samozrejme, budeme sa aj my musieť na to pripraviť, aby sme mali prostriedky, hlavne materiálno-technické, aby sme vedeli veľmi rýchlo reagovať, keby tento problém nastal. Takisto Viktor Orbán, keď vyhlásil, že bude stavať nejaký plot, tak trvalo to 6 týždňov, než ho začal stavať. A dôvod bol jednoduchý. Čakali proste skoro 2 mesiace na to, kým to z Číny príde. Samozrejme, človek by mal byť pripravený aj na takúto variantu, lebo je to veľmi nebezpečná vec. V skutočnosti dostalo sa nám do Európy strašne veľa neidentifikovateľných osôb, ktoré naozaj skutočne predtým mohli byť zapojení v tom ISIS. Tá bezpečnostná situácia v Európe veľmi, veľmi, veľmi zlá. Takže treba si, ja si myslím, že k tomuto sa veľmi tvrdo postaviť a odmietnúť tieto veci a chrániť sa. Pán Kolár, veľmi pekne ďakujem, že ste prijali pozvanie do relácie. Všetko dobre, dovidenia.